oficiálni partneri, produktoví partneri a mediálni partneri. SIA 2016. No pomaličky sa teda ďalej posúvame v programe, ani neviem ako, a už máme za sebou obed. Ako som spomínal, upozorňujem na to, že v priestoroch Autogramiády máte možnosť si vypýtať podpisy od českých Flying Bulls a medzičasom máme možnosť vidieť aj štartovať už teda tradičných účastníkov. Takou zaujímavosťou je možno si všimli pozornejší diváci, že prvým lietadlom v skupine budete mať možnosť vidieť aj pri pristáti. Je starší typ vetroňa L-13, 3 sú L-23 Superplaník. Zvolili sme takúto formáciu tak trochu z nostalgie, pretože tohto roku oslavujeme 35. výročie vzniku tejto skupiny a to vedúce lietadlo, vedúci vetroň je posledný lietajúci z pôvodnej skupiny, na ktorých sme začínali lietať. Takže máme v podstate pred sebou možnosť vidieť ešte, alebo povedali sme si bohatú históriu očovských bačov, takže spomenuli sme si minulosť, ale teda predpokladám, a teda dopočul som sa, že už máme aj následovníkov. Následovníkov máme, snažíme sa vychovať si aj náhradníkov miesto seba a ja by som vlastne mal sedieť v tom poslednom zadnom lietadle, ale mám už miesto seba náhradníka a môžem s čistým svedomím teraz držať mikrofón a rozprávať. S čistým svedomím verím, ale teda taká opäť rada otázky na telo. No kde by ste teraz boli radšej, tam hore alebo tu vedľa mňa? To je veľmi ľahko zodpovedateľná otázka, radšej tam hore. Z pozície box do formácie stupňovite vpravo. Ešte niekoľko slov k pilotom. Vedúci skupiny inžinier Martin Tičliar, 31-ročný kapitán Airbusov 320 nalietaných 4700 hodín, druhý Ľuboslav Tomášovič, 69 rokov, 2200 hodín, tretí Jozef Lalík, 67 rokov, 1800 hodín, posledný Jozef Prokaj, 30 rokov a nalietaných 400 hodín. Teraz budú prechádzať do záverečného manévra náletu na úrovni divákov. Rýchlosť bude až do 250 km za hodinu. Prvý a posledný vetroň urobia premet. Môžem ešte dodať, že je to jediná skupina na svete lietajúca na vetroňoch. Za 35 rokov sme absolvovali 205 vystúpení, z toho 82 v zahraničí. A zakývanie na rozlúčku. Chcel upozorniť rodičov malého Miška Krčiaka, že teda našiel sa a máme ho vedľa túto informačnú